Oj! Prepáč mi, mama, že som taký jebnutý. Prepáč mi, mama, je mi to veľmi ľúto, že som taký jebnutý človek. Prepáč mi, mama. OK, od narodenia som taký jebnutý, ani neviem sám prečo. Úplne mi to jebe. Už som z toho na prášky, pomôžte mi. Prepáč mi, mama, že som taký jebnutý. Mám ťa veľmi rád, len poď ku mne bližšie, ja uvidíme niečo nové, mami. Zeberem ťa na výlety, zoberiem ťa hocikam. Keď uvidíš svojho syna na stage, uvidíš, kto je tu ten král, ja. Prepáč mi, mama, že som taký drbnutý človek na tú hlavu. Prepáč mi, mama, nikdy ma neopúšťaj. Viem, mamu mám len jednu, musím žiť ten svoj život. Nemôžem sa chovať ako malé decko, už 5-ročné. Viem, mama, ťažké to je, aké to je žiť bez frajera, je to celé na piču. Tak ti hovorím, prepáč, mama, je to pre teba, maminka moja. Veľmi ťa ľúbkam, poď ku mne bližšie, uvidíme niečo nové. Raz uvidíš to samke na stage. OK, prepáč mi, mama, mám ťa veľmi rád. Nikdy ma neopúšťaj, ani ja ťa nikdy neopustím. Budeme držať ako najväčšia dvojka. Mám ťa veľmi rád, nikdy ma neopúšťaj, prosím ťa. Vieš, že o pár rokov ťa stratím, ale to už bude dovidenia. Potom budem sám blúdiť tými cestami, budem tom tak maximálne v piči. OK, teraz si ťa vážim, kým si ešte celá ja. Mám ťa veľmi rád, poď ku mne bližšie, mama, uvidíme niečo nové. Uvidíš ma na stage, uvidíme niečo spolu nové. Viem, maminka moja, ja ťa mám veľmi rád. A chcel by som ti povedať, prepáč mi, mama, ja. Prepáč mi, mama, že som taký jebnutý človek, ale nedá sa s tým žiť. Vieš, že som už taký jebnutý, ale to už sa nedá nič s tým robiť. OK, mama, mám ťa veľmi rád. Moje srdiečko máš pri tebe, moje srdiečko. Prepáč mi, mama, že som taký jebnutý, ale to nevadí. Nájdu sa aj takí ľudia, čo sú úplne jebnutí. Prepáč mi, mama, som aký som, nedá sa s tými spraviť. Môžete ma za tvoje zabiť. Jo, mama, poď ku mne bližšie. Mama, mám ťa veľmi rád, poď ku mne bližšie, ja. OK, vieš, že ťa stratím o pár rokov, ale to nevadí. Budem sám žiť, musím sa sám starať o seba. Vieš, už som není ten malý zmetek. Už mám 16 roky a už mi to je úplne nevadí. Prepáč mi, mama. Prepáč mi, mama. Prepáč mi, mama. Prepáč mi, mama.